Čaute ľudia. Šus, sme tu, áno. Ja štím. Ští, pozrite sa. Vítajte u ďalšieho videa. Mám nové najponožky, musím zapustiť. Dneska to bude Blind Goalkeeper Challenge. Už prichádza náš tretí, Pane Bože. ktorý si práve narazil hlavu. No, Prvý v bráne nám začína Mačko Rohlík. Pre tých, čo nevedia, ako funguje Blind Goalkeeper Challenge, lopta sa pomalinky, kotúlne do brány, pomalinky, že? A brankár musí chytiť. Postaňte na čiaru. Olivera si odtiaľ to poď, takto tu. Máme umelé osvetlenie, ktoré sme si zaplatili. Že slovenský Haaland. Sme si zaplatili osvetlenie, že? No, jasno. A máme novú plochu, kde budeme možno natáčať videá, sme si zaplatili. Zaplatili? Nezaplatili. Dobre, je to voľný prístup, tá plocha, neprehrádzaj. Dobre. No poď, môžeš pomalinky. Nie. Áno. Ty si oči otvoril tak veľko. Ty sa hodil do opačnej strany, Maťko Rohlík. Ono to slotu a ono to Harry Potter prišiel a dal to tam. Viete, ja som celý odlote. Mama ma bude musieť vyprať. A pozrite, ohodnotená vešiakov. Aha. Tuto máme vešiak. Či chcem chytať. Ešte nám tam dojde Pakodamo. Jaký Pakodamo? No, dobre. To video. 8, 7. Gól! Je to gól! Je to gól! Ale nie, ideme. Dobre som. K svetlo! Ja. Gól! Je to gól! To A teraz ide kopať biela hlava. Nebudeme hovoriť radšej, čo? Nie. Tak už nie, že vraj. Tak nie. Dobre, počkaj, takže. Nie, nedal, pozri, kde je tá lopta. Pozri, kde je. Nahrávam ti. Nahrávam ti, Dominik. Kúkaj, prvno, na prvú. Keď nedáš, si gej. Si gej. Zabij sa! Kde máš tu? Samozrejme v Robloxe. Taký výhľad. Som bráni. Kopeš? Ešte nie. Už kopol! Nie. Čo tu je? Školský týždeň. Lani nemal. Hej, to v strede? Áno. Teraz točíme cez školský. Takže sa naučíme. No, hej. Teraz, takže keď Kop. dostanem 5, je to kvôli videu. Áno, kopni. Robíme prank? Spravím. Oliver, poď sem. Odteraz má obľúbený denník Haaland alebo Boniface. Dobre. Alebo Cole Palmer. Nebude. Môžem? No. Whisky. Yes, ty ma nešviaj, to bolí. Jau! Nie, prosím. To bolí, tam je gól. Kopej. Telo bo... Daj to na mňa. Slovenský Haaland. Je to gól!
Dominik nechytil. Dominik nechytil si. Ale ne, to bol prank. To bol prank. Triky nám ukáž nám nejaké triky. Ukáž nám nejaké triky. Ober ma. Však ja mám vstup. Však ober ma. Gól. Je to gól. Oliver vystrel z prvej. Nie. Je to gól. Rýchlo strely bude presne tu. Tu je rýchlo strely. To bude takto napísané. No, som dobre. Áno. A ide kopať slovenský. Je to Sigma. To bolo moc ľahké podľa mňa. Hej. Sme mu to zľahčili. Ale že to je strašný pocit, keď je plnosilná teba lopta. Nie, ja som to len počul, ale... No dobre, teraz už reálne ide blind goalkeeper. Kam to kopneš? Práva to. Dobre. Áno. Ty kokos! On ide. Ťažko, nie je to vidieť. Netrafil loptu. Nie je to vidieť. Je. Nie je to vidieť. Není. Ukáž mi to. Teraz vás vidím. No, vidím. Aha, ty si dal toto dole, ty hajzel. Aha, dobre. Dobre, opakované. Opakovaný pokus. Nižšie si to daj ty. Nižšie? Tak to držať. Áno, však blokuješ mi dýchanie. Dobre, že máme tu koniec videa. Každý chytil po jednej penálte, takže je to remíza. Ja som chytil. Ja aj tak nie. Chytil som. Aj chytil si. Každý chytil po jednej penálte, je to remíza. Dám si kam papier, nožnice, ten do vyhraj, víťaz. Áno. Chytil som, Matej, chytil som. Raz, dva, tri. Raz, dva. A to čo dáva? On dáva toto. Dvojité. Ja tak ešte raz. Jednou dávaj. Raz, dva, tri. Toto platí. Remíza. A nedávaj hento. Raz, dva, tri. Dobre? To bráni. On prehral. Ale chod. Vyhral slovenský. Gratulujeme. A to je koniec videa. Vidíme sa na budúce. Nemám. Čaute. Nehralo sa o nič.